prvom kole prvej futbalovej ligy hostili Bardejovčanky celok z Potatier. Aj keď Poprad favoritom nebol, domáce hráčky chcel potrápiť čo najviac. Partizánky však od úvodného hvizdu jasne ukázali, kto je na hrysku pánom a svojmu súperovi nič nedarovali. V 13. minúte úvodný presný zásah nielen v novom ročníku, ale aj v drese Bardejova zaznamenala legionárka Vujadinovič. O 100 sekúnd na 2-0 zvyšovala Valiušová. V prvom dejstve ešte presne mierila v 40. minúte Semanová a do kabín sa odchádzalo za stavu 3-0. Približne 150 divákov sledovalo atraktívny zápas s množstvom šancí, hlavne na strane domácich. 10 minút po zmene strán zvyšovala Djukić a v 60. a 61. minúte dvakrát presne mierila Semanová. O ďalších 6 minút druhý gól pridala Valiušová a otázkou ostávalo, koľko gólov ešte padne do siete Popradu. 20 minút pred záverom pokutový kop vybojovala výborne hrajúca Semanová a kapitánka družstva Dimitrievič z 11-ky mierila presne. O ďalších 7 minút sa druhý raz do streleckej listiny zapísala aj útočníčka Vujadinovič a 5 minút pred koncom pridala štvrtý gól Semanová, čím ukončila strelecké hody Partizána na čísle 10. V premiérovom zápase nového ročníka Bardejovčanky porazili Poprad 10-0 a zaknihovali povinné víťazstvo. Povedal som devčatám, musíme dávať góly, zvykneme na to, potom na každému zápasu nebudeme mať problém dať góly. Gratulujem devčatám, tak sú veľmi pekne robili, tak veľmi ťažká prípravka bola, koronavírus, tak 2-3 hráčky sú len celú prípravku prošle, ale toto je výborne, ja som veľmi spokojný, dúfam, že do budúci týždeň bude ešte lepšie. Chceli sme si vyskúšať to, na čom sme pracovali celý týždeň. Niekedy sa nám to darilo, niekedy menej, ale čo môžem tak pozitívne zhodnotiť je bojovnosť dievčat hlavne, to nechali srdce na ihrisku a to sa cení. Videli sme kvalitu Partizána, ktorá je úplne, si myslím, že inde než naša kvalita, ale hovorím, je to pre nás škola, ukázalo nám to, na čom pracovať a budeme sa snažiť ďalej v sezóne makať. Už najbližší víkend sa Partizánky predstavia v Šlágri jesene na ihrisku bratislavského Slovana. Práve medzi týmito súpermi sa v posledných rokoch bojuje o titul a tento duel veľa napovie v boji o prvenstvo v aktuálnej sezóne.